Tancovať je dobre v každom veku. My máme deti teraz, že od 3 rokov, taká novinka. Celkom mali sme od 4, kde niekedy aj súrodenci sa priplietli, aj 3-roční, takže v hociakom veku, ja si dokonca myslím, že ešte keď deti nie sú na svete, že v nejakom tom 3., 5. mesiaci ešte sa dá, čo sme mali nejaké dámy na kurzoch, takže asi hocikedy. Tak záleží odkiaľ sú deti, no a samozrejme tak máme tanečnú akadémiu Dancovia, kde máme nejaké zápisy, ale v hociakej tanečnej škole z hociakého mesta je toho pomerne veľa teraz, takže treba si zobrať nejaké referencie a vyskúšať. Časovo náročné, ale je to individuálne, lebo tak niekedy deti začnú tak, že iba hobby, tam to začína, že 2-krát do týždňa, pri tých malých 4, 5, 6 ročných je to 45 minút, 2-krát do týždňa, ale máme tu, že 5-ročný, ktorý je aj 3-krát do týždňa, 4-krát do týždňa, až potom postupne keď vyrastú, majú nejakých 7-8 rokov, už chodia na súťaže každý víkend a už je to aj 5-krát do týždňa, aj po 2 hodiny, až to končí niekde v maximálnom nejakom 25 rokov a už je to 4 hodiny denne a už je to také psycho trocha. Takže ja hovorím, deti, začnite, ale radšej pomaly. Tak na tancovanie je každé dieťa dobré, lebo pri tanci sa formuje vlastne jedna hemisféra aj druhá, takže ja hovorím deťom, kľudne tancujte od 5 do 10 a keď sa rozhodnú potom robiť niečo iné, tak ten tanec určite v rámci nejakého bontónu, nejakom fungovaní k druhému pohlaviu a nejaké spoločenské veci im to pomôže a už ak to z úžitku učí mu potom fotbalisti, tak budú mať určite lepšiu koordináciu tela, ako keby nechodili na tanečnú dokonca. Chodívali sme učiť basketbalistov, dorast, ktorí rýchlo vyrástli a mali tam problém s koordináciou tela, tak sme ich troška zosekávali, aby sa naučili cítiť telo a takže to pomáha. Takže úplne pre každého a samozrejme, nech si už vybere potom úroveň. Neviem, tak celkovo to dá rozhľad, pohyboval sa za spoločnosti, rôzne, chodil som ako 10-ročný na plesy a potom som sa prezliekol a ťažká Petržka, takže taká schýza malá, ale akože celkom to dalo taký nejaký rozhľad. Prešiel som, ja neviem, 29 krajín tancom, takže to bolo zase také niečo iné. Určite to dáva iba pozitíva. Samozrejme, potom už keď to je v takom nejakom vrcholovom športovom nejakom prevedení, tak už je to niečo náročnejšie, ale takisto ako v iných športoch. Takže iné je začiatok, keď to je hobby, už keď to prejde do výsledky a že už človek ani nerieši nejakú zábavu z tanca, tak to už je potom zlé, ale to si zase, to je taká daň za nejaký ten úspech, alebo za tie nejaké tituly, alebo nejaké rebríčky svetové. No ja by som možno tak troška k tým chlapcom prehovoril, lebo tých chlapcov máme menej. No, takže chlapcov máme menej, no a veľakrát presne, ja budem mať teraz dokonca aj nejakú kampaň na Bratislavskom futbalovom zväze na stránke, to je celkom taká sranda. Ale je to presne tak, lebo na futbalových tréningoch som počul, že hovoria, že keď nebudeš dobre hrať, tak pôjdeš tancovať, že to je vlastne taká výstraha pre chlapcov, čo veľakrát presne chlapci sa hanbia v tom určitom veku, preto sa snažíme podchytiť nejakých tých 4-ročných, lebo tí ešte nejak to druhé pohlavie nevnímajú, že nejaká hanba podobne. No a určite odporúčam, že keď začnú, tak im začnú závidieť čoskoro, lebo to je presne v tom veku 8 sa ti smejú, 9 už menej, 12 si závidia, alebo pekné spolužiačky, teda baby v skupine a tak, takže ono sa tá karta obratí a zase ako chlapi, ako tanečníci to majú potom také jednoduchšie, si myslím, tak v niektorých veciach, ale dobre to. Určite tancujte, chalani. No.